Pozdravujem z Londýna. 20 rokov sem okolo Veľkej noci vždy prídem. Je tu parádne a strata anonymity je tu obrovská. Všade samé kamery, lokalizácie. Ale to, čo ma mrzí najviac a to, čo trochu Angličanom závidím, je, že sa odrezali od toho šialenstva Európskej únie. Dnes dajme na 1. apríla úctu zakladateľom spoločnosti Apple. Je to okrúhle výročie, je to 50 rokov. Apple nám zasiahol do života. Keď sa sám pozriem na tie hodiny, ktoré do toho telefónu kúkam, sú to šialené čísla. To, čo ma ale šokuje, je, keď sa rozprávam o nejakej veci, že potom mi aplikácia TikTok, Instagram tú vec ukáže. iPhone je dobrý sluha, ale zlý pán. Tak si pamätáte aj tie fotky pána Netanyahu, ktorý má zakrytú kameru, to nie sú náhody. Používajte telefón s rozumom a ja sa idem prejsť po tom meste, ktoré mám úprimne rád. Londýn je proste Londýn. Pozdravujem na Slovensku.